Čaute, dneska tu máme CSGO Competitive spolu s Kukom. Sava. Ideme hrať týto mapy a samozrejme že IDB vyhrať. Dúfam, že to nebude dlho hľadať. A dúfam, že nechytíme kriplov. No, tak to je tá veľká šanca zrovna. Aj, ale aj ja som kripil. O, pozrite sa, to bude určite DAS 2. Kúkaj na tú rýchlosť. Kache. By som nepovedal. Mirage. Ojojoj, my rage. To bude veľa rageov toto. Igore. No. Dúfam, že si pripravený, že si sa dal aj predobru. Určite. Nevadí. Poťahám si tak. Nebudeš nič táhať. Dneska ťahám ja. No okej, tak idem AFK. To som nepovedal. Ale znelo to tak ako. Ukáž mi pozície jej, tak také. Ideme, poď. Na zastavil týpek, nevadí. Sa stáva. Dobre. Ojojoj. Čo môžeš si myslí, že ja mám ohe zabiť? Bo to som ja. Wow. Wow. Pár hlav popadalo. OK. Už som raz s tým pepperoni. Nevadí. To je celá toto map. Ingedo, jak sa ti darí? Only Zeus. Dobre, ale dúfaj na celú hru. OK, už je zadná. Dobrá vás kempka na to spávňa. Torici, to je môj Zeus. Nemáš na Zeus to hranie, alebo čo? Wow. Outplayed? A ja potom hrám z Gunny Offendy. Igore, jaké máš feeling s nepriateľov? Za to je... Nech sa spať. Ale ten môj aim s tým diglom... by som sa nikdy nemal ozývať. Ideme na to, ne? Hodička. Hello, guys. Hi. To B, hey. To A, one mid, please. Ja idem na Bčko. Ja idem asi Ačko, no neviem, jak sú istí naši. No, ale najľúbim sa mi, jak mi skáče ten ping, ako. Chceš Bonaku? Jakú Bonaku zase? Tam je na plakáte. Wow. B? Je to Bčko, ja som ho čul na šorte. Wow, to bol náš. Je to Bčko, je to Bčko. Vychádzam. Idem do šor. No, dobré, držíte to. No, čo to je? Igor hrá, no. Ne? Tady Igorova hra je troll. One is there. Okay. Výborné. A jak si máme reaktor pri nás? Koľko si ich zabil? Veľa. Ok, ono sa to zaokrúhluje síco nadol, ale je ich veľa. GR. Ja idem asi na byt teraz. Ty ale môj rank vôbec nezodpovedá môjmu skillu. Určite, ako. Ani môj, ako. Dúfam.
Dúfam, že ranka chceme čo najskôr. Lebo zo silnými hrať to je najhoršie. Bombs A, bombs A. OK. Zatetujte na Ačko. Ramp. OK, jeden palát hore. Dobre, jeden dolo. Wow! Ty zabil nášho? Zabil si jej a nahitoval si aj mňa. Jaké taktiky ty ti povedal? Mne sa to tu zaseklo. Nezabudni dostať ešte bam. Dobre, kam ideš? Rád by som vedel, nejak sa mi to tu zaseklo. To idem na Ačko. To tak vám stále nič. Ale nevyzerá, že by tam takto išiel. Kúkujem underground. Čiže nikto. What? Čeká sa... Ok, jeden dal na underground. To bol asi Bčko. Neviem, ako bol tu len jeden. Dobrý. Rašujú to. Jaj. Jeden je na... ...tejčku, tým. OK, maybe three underground, I see two. Ó, jeden kempi na tie dvere. 87 dole. Daj si pozor, je tam... Asi zo scoutov tam ide. Maybe Epps. Yes, it's Epps. Nevadí. Dostal som. Ale dostal aj on 48. Aspoň. Mne sa ľúbi tá fotka toho zeleného, jako. Kúkaj na tú fotku, to mi krásno. Však je rúžový. Dobre, sa vysíve. OK. Zaspoň, zostal ho, ne? Outplay? Ideš ten asist. Teda, dobrý asist, Igor, musím uznať. Bo koľko si ich zabil, Igor? Svojho som jedného zabil. Nahytoval sa ešte aj mňa. Ale ako mi tam skočil, no. Ale náska to bolo. Určite. Dajte pozor, niekto ponad... Čo to je za smok? Ten tam smokol nejakú ten lešik. Don't step like a fucking elephant, please. I see two ramp. Okay. Hey, ma'am. With AWP. No, oni už majú vipo. Jak majú vipo? One is mid, top mid. Oboh mid down. Keď moje mačko. Dorici. Jak si mohol dostať steklom? Sorry man. Stáva sa no. No problém, no problém. Aspoň nejsem poslednej. No ale aby sa to nestalo pravdou. Ježiš to aj nabíšme. To som dobrá do ruky. Konektor. Wow. Konektor. Išli určite na Bčko to. Ne. Nice. Je tam ešte takto? Nemáme ani bombu. To sa mi nelúbi ako. Je konektor. Mid. Sorry, I have AVP, sorry. I can't rush. Neviem či kempi alebo chodí. Wow. Time. Flag roka. Kúka na hem toho jej. OK. Krap, novú spolu. Videl si to, Igor? Naviečal. Tak si retár. On sa snaží pracovať pre teba a ty to len to spustí. To nevadí. No, kam ideš?
ako 3-1, to vyzerá za to dobre. Ja chodím furt na to Ačko. Možno vyhráme. Oni moc na to Ačko nechodzo. Práve na Ačku boli viacera. Ja ich hoďujem na mide. Hoďujem ich tam. Okay. Ja ich tam viem odzad. One on, on top mid. Igor, ide hneď odzadu? Pozriem sa na nich. Ok, jeden to prerašoval na Bčko. Je to Bčko. Vždyčko ma zabije ten s tým trápnym tekom. Japonec. Tu underground. Ale taký budú aj naši. OK. Dobre, boli určite. Dva partu mám, ale... Ten všakej moves. Však ten ružový si flashuje svojho. Ten fialový... Sú na bečku. Ten fialo mňa vypo, alebo čo má? Má vypo a sú tam v tom, čo to je. Apartmány. Ja, ježiši. Hello, baby. Oh, it's A. No, ne. To je ružový. Oh, it's A. Peknú nuke pin má. Oh, 90 tam. Tam má jeden. Aspoň mi zabite. Dobre, VH. Ježiši. Ten asi mi pom. Páne bože! Kamieri od ten. Co to je za Pokémona? Jemu ide odzadu. Je tam. Neviem. A som teda bohatý. Ja ešte viacej. Dobre, náš kúpim Vipo, keď my nemáme nabaj. Ešte kúpim. Kúpim Digla. Kámo, takto hlavy pochodajú. Ja nekúpim nič. Sice by som nemal kúpovať, keď mám po 1000 ja stále. Ja si idem zobrať jeho pištol. One on spot, one on top mid. Ja sem. AVP. Ne, ten nám oranžový to určite mi to zebere. To je hajzel. Načo to bere? Wow, ja som dostal cestu. Vigora, slyším jedine si spolu. Kto to veká stela, stela do svojho. Ježi! Ukoň sa tam. No, čo si to hovoril? Za toto nie je strašné. Dobre, za toto nie je strašné, ale vy kupujete, keď nemáme na nič. Ale ja už mám aspoň na pištolku nejakú. Kámo. Aj ty máš, čo chceš? Dobre, ne? Idem na rampu, no tak s tým... Z brokovnicu môžeš ísť na jelene. Načo tam ide ten oranžový, keď ani ten aj tak zabije? Zabije. Wow. You do a great job, my friend. OK, Ačko je clear, je to Bčko. OK, ne? Dva na B, na A. 95 dole má. Mikol. Jeden je tam pri konektori. Tvoje sa práve. Dobre. Jeden je hell. Je to vypo. Možno by som ho nepýtal. Ten... What the fuck? Ten s tým vypo na čo robí. Jure! Tuším si dostal hlavu. Netuším, ale určite. Som nejaký vysoký, ne? No som nejaký nachcipaný. OK,
Výborné, vyhodil som si zbraň a našli záseku. Aha. A ja kúpim. Ja kúpim zase bydlo. Sam teda nejdem. Ideme na spoločné miesto. Ok. Koľko chceš tých hlav? 7. Tak poď sem, prvý si ty. Inde sú? Kde? Tuto. Tak ja to ono nevidím cez svoju onu. Ok, ja mám čo na šorte. To sa prezerá, vydúfam. Sú na plente. Na bečku? Na ačku. Čo by tam robili, keď jeden bol na mide? No, na šorte sú oni. Jak vieš, že on vždycky, že som? My máme autobroxňu. Ale on to úplne vždycky vieš, že som. Poďte, ja hrá kúko tuto. Jezus, jeden. Zastávaj. Aj s tým hitpom. Jak som hitpom za 12? Blade, tu som prestelil nechty, alebo čo? Ja idem úplne eko, ja už chcem nejaké penáze. A si kúpim toto. Hovoríš eko, Igor. Tak ale ja by ma nezabili hneď. Tak to zabijú ešte skore, lebo si dám jednu hlavu zvy. Zvýpa alebo zákač. Hej, ten Japonec mi dá hlavu. Tak sa nenechaj hitnúť od neho. Ako ten zvuk, čo vydáva toto, keď to zničíš, to vôbec nie je nejaké by, že režeš drevo alebo tak. Penis. To je nejaká retardácia. Písklava. Okay. Zase tu nikto není. Ja som takto povedal. I don't give a fucking damn. Myslím, že to je Ačko. Myslím, že náš dostal hlavu. Jeden je v paláci, vypo. Už viem. Ale mieril som na noho, ale nevystrelil som, neviem prečo. No, ja som ho tam ani nevidel. Jeden je stále v tom paláci. Igor, aj. Kto bol Bengu, ten... Igor, on ťa videl. Ne, to never. Určite? Lol. Dobre, dobre. Jeden da, ona. Skočil do helu. Igor, ty to akáčko mám neber do ruky. Lebo... Máme ten tvoj skill. Majú jednoho out. Jednoho afkera. Však to je posledný. Nebo posledný bol. Nevidíš tam hore? Že to je iba mašinka, to máš? Ale jeden sa od nich odpojil. Na rampe jeden. Načo? Dobre, náš. Yeah. Ja aj tak si to myslel, Jašek. Ej, boj. Jašek. Ale, ne, disko nakýtam jedno. Však to je len dobré. Brukeš to teda zase. Okej, ideme sa pozerať. Aha, pozri, tu máš akáčko, ty. Fucker. Move it, move it. Ja chcem toto. Ktorý si to, čo bolo? Apps, no steps. One mid. One more. Connector. Nice. Aj, bot. Zabil si bota cecila. Bot cecek. Uj. Dada, Jura. Kde? Kde je ten nahor? Nahor.
Dobre. Ja už prichádzam. Dobre, ja tu kempím z jednej steny. Short? Dobre, tak kempím. Ten dostal. Dobre, a kde je ten last? Kamo, pôjde asi na Ačko. Ramp, ja... ramp. Dobre. Není rampa, je hen tam, je peklo. No však to je rampa. Jaj. Ja to nepoznám. To sa wallbangovať bohužiaľ nedá ako, ale... V pohode. Ty jak víš, kam frustrílam? To tu vidím. Jeda. Myslím, že ide na bez. A neviem, podľa mňa nás iba tak šáli. Ja neviem, čo on robí. Stratený prípad, bohužiaľ. Ježiš! Mašinka Tomáš to plantol. Kam to? Á, tuto je to Bčko. Kam ste vyšli? Nahor, neviem, že na Ačko. Kitchen. Nice. Ty máš kamaráda, Igor. Ešte neujúť chvíľu. Dobre, Igora. No. Máme dve výpa. Lebo ja som najlepšie výpo. A máme autolamu. Ale ukloní sa. Hej, ja ti hovorím, že tá autolama in Lapa. Dropne. Tá autolapa. In dropne a prehral kvôli tej autolamy. Tu som prehral tak Doric. Dve alebo tri. Jasné. Ramp. I saw two. Or three, maybe. Ja to našiel. Keď to všetci sú na Ačku. Paras is one. Ja ešte jednujem. Čo, jako? Jak to viede... Doriti to... To nebol môj flash. Doriti to je na pádení. Jasné, ale... Doriti. Dobre, ďakujem môj. Gre, to som hovoril o tej autolame. Ale čo, oni majú vlastné love. No oni strašne dávajú veľa hlavu, ako. No tak mohli by sme začať aj my dávať. Teda na spíru. Teraz už sme začali. Ty go hraľka. Nemáš taký ten aim až tak moc ťažký. Však jasné. Dobre, dobre, dobre. Dobre, kam ide? Nevím sa. Nevím. Ja idem objavovať Ameriku zatiaľ. Dobre. 4 Ačko. That seems legit. Aj tak to nezachytíme to Ačko. Kuko, on má tu auto. Ja som ti hovoril o tej auto máme načo. Ja som ju nekupoval. Plantuj, plantuj. Vidíte 4 v dvoch. Sverde gady gore. Save. New set. Dobrý save. To je najkvalitnejší. Zase nemám love. Ja píkem len tak random. Igor, píkej scoutu. Aha, určite. To čo si kúpil? Degel. Dekel. Máme 3 scouty, jednoho digla a jednu MP7. Nie jedno digla, jednoho debila s diglom. ja som zabudol nejako, sorry. Čo zabudám. Wow! Ten náš. Tak si z toho všichni nedosereme teďka. Tak môžeme sa dosať celého, že nikto z nás nie napíšť. Jasné, on je debil, on nám neproste ví, on si nám nás zasedol. Guys. Kde si ty, Igor? No, toto. Pomysť tam. A máme autolamu. Nie, mi sa to vybilo. Baterky, alebo čo? Áno, baterky.
No ako čo čakáte vy dva, že on sa tam schováva? Tak máme bombu, Igor, neviem na čo. Ale oni pozerali tam, kde si bol ty. Sa tam schováva. No hráme hide and seek, ne? Pozeraš, nedávam 3 hedy. Určite ešte nie na to. A podľa mňa. Nemá on tu auto, lámo sa ona. Ne. Má, majú náš, už zebral náš. Dočo nemajú dve? Ne. Je to toho istého, toho rúžové, nie, toho pink guy, toho zeleného. Počkaj, Gore, chvíľku napätia a ticha. Teda má čo zvuky. Holno počujem, lebo týpek saveuje. Kukáš, ak aj ty saveuj. Či čo tam spievaš? No neviem, kukáš na ňo. Skoro si mu do tej hlavy trafil, ako. Ja? Ja som to ja. Si kúpim toto. Jako vybilo sa mi to, ale už sa to určite nevybije. Chod smyť. Zase dve vypá a jedna autolama. A jeden debil z MP7. Pozri, ale to sa hrá takto. Tuto skočíš a tu sa skrčíš. Prosím ťa, povedz mi, ak nemohem. No Ačko to teda nebude. Že sa to... To ste nevideli teda. Mohol by mi tak to chymnúť, čo? Debilný Rus. Kde to je, Igor? Tam bol v tej... v tom tuneli. V podchode. Underground. Áno, v podchode. Presne, podchod som myslel. A, jeden je na Ačku. Ne... Jak mu dá hlavu, tak. Cesmok? Nehovorím, že má zastranú autolampu. Kuko, zeber niečo iné ako Vipo. Ešte, dobrý Vipo. Ja, ale víš, aj hneď ten... Aj hneď ten náš trulo mal Vipo. Výborné. To je hráč, chlapci. Tam nič není. Kuko, buď alebo. No time. Safe, go away. Alebo. Nemá som. Daj si pozor, lebo moje ti zodhentel. Kuko, zabil si dvoch enemies headshotom. No vála, to som mal Vipo v ruke. Ile, can you drop me? Počkaj, tu že je posledné kolo? Zvoriť si. Ok, honor. Čo si mám kúpiť? Zase vedel, Dor! To je jeden palác. Ej, Chytne. Dorek. Obyte. On je hente, on neznášam! Neznášam toho Japonca. Prečo ho net prebíjaš? Ty čo robíš? Jezusu! Ja kúkať sa na... I'm a rankedov. Prečo prebíjal? Čo lebo nemal. Zelený tam nadáva. Práže mal. Najbolím kúpovať nič. Go rush B. Klasika, ne? No, poďme. Jura, mohol by si si dať pár kilov navyše. Dám, dám. Dám, dám. Don't knife.
My god. Však to ja som nerezal. I said rush. Tak rushuj! I said rush a nerushuješ. Tak kde je chyba? Kopem. Prečo musíš vždycky mňa sa píť? On hente, odtali šol, jeden šol. Jeden je tento apartman. Wow. Kitchen, kitchen, Julian. One kitchen, one apartment. Minus 57, Maki. Wow. Reload. Fuck. My prehráme aj vyhraté. Jak vidí tú bombu? Čistý hacker. Sice mu není medzi nohy vidieť už, nie? D-Rank. Toto bude D-Rank, toto bude... I got this feeling. Jako... Dobre, kupuješ to úplne strašný, ale nevadí. Force. Kúpil som. Force bez peňazí. Alfa, halfa. Nevadí. Polka na Ačko, polka na Bčko, ak vyhráme za CTčko. Aj, come on, iba... go with bomb in mid, please, die. Shut the fuck up. Dobre, Igore. Čo? Tak to zvládam. Naši dali kill. Jeden na shorte. Short. Dobre, Dekta. Hovorí, točka... Kde? Nech dávať. City. Ne? Je určite srdečko. Job je. Good job. Nice. On si ale ješ? Lol. Ja sa ani nevedel. Ja. Dobre. Myslím, že tam comeback za fejtka. Ideme mid, Igor, double snack. Pod mid. Ja prebehnem až tam ďalej a ty chodíva tuto k ústane, dobre? Dostavím hlavu. Ty dostavím to tam. Kam som strelil? Ne, okej. Okay. Chcela stenu, Igor, vieš o tom? Však to nie je prestreliteľné. Myslím, že... Tu je niekto... Jedna tazia. Dobre, jeden down. Ok, ja by som myslel, že aj Bčko je clearnuté, ale... Plan day, plan day. Dobre, pomoč. Dobre, kde? Help city. Short. And short. Good. Nice. Nice. Jo, ešte som ju aj stihol plant. Nice. Bomb has been planted. Ok, yes, to ja si to akačko kúpim. Kuko, zakazoval si mi to kúpovať, keď mám zban, ale ja si mám akačko. Ty máš scoutu. Dobre, náš môj píku. Oranžovi, spíme? Ideme rush. Na pol ceste k zastane. Ako keďže nám scout, tak... No, dorici. Debilný mašinko to máš. Jasné. Debilná mašinko to máš, všetky to tam vykylil. A ten oranžový čo robí? Kaj sa plazí. Tak si myslí, že sme kúka dostali nejakého zabije. Dostal krč a furt stláča shift. Nemoj, hýba to prstou chudá. Yeah. Krásna stena. Jasný shift. To neviem ani odkiaľ dohnať. Jasný krč na shifte. Come on, 3K. Tento by sa mal premenovať. Retarded guy. Skrej, pink gay. One, two a zabije ho. Oh, wow. 3K. Tak som sa pomenil, no. Zabijal. Zabili ho.
Dore, ja mám na vypol. Nemôžem vypol. Nice bagging. Ne, mám tu na vypol. That was... That was nice. Ridiculous. Ten v tom čete, že pink guy. Zase ma určite zabijú, dajú mi hlavu. Nejebaj, nedajú. Dobre. Poďte pomáhať dopredu. Ne. Jedného som počul v konektore. Do! Sorry. Do. Short. Jeden má hit. Počul tom short. Short je. Window. Oops. Jungle. Ja to idem plantnú na bečku ako. Jo, nechaj bez nás. Jeden je na šorte, mám po tebe, ja si ho zabil. Kitchen. Kitchen? Kitchen. On kde žije? Ty čo to robíš? Jak som sa tam ikol? To bol... Short. Look short. Jeden na šorte, má stále. Mafian, look short. He's short. Igor, on je tam! Go B. Ne. Ne, to je v pohode. Oh shit. Go, go fast, he's defusing, orange. Go. Orange, fast. Don't spawn. Jej, netáfam tu stenu, prosím. Nice. Dobre. Máme to. Being gay. Who wants AP? Here. Did. Oh shit. Thank nice. You. Ideme Ačko, po té Ačko. Jaj. Kúko, my sme jediní. Pomeď sa mi. Naodelo sme sa od Sparty. Oh, tak doma legeva. What the fuck? Jako na nášho oranžového. Chcem robiť dobrú vec, my robíme srajdy. Srajdy. On sa kontroluje každý jeden. Bez klie. Tak. Co je tá bomba? Prečo je konektory bomba? Niekto tam zabudol. Jeden je v chickne. Chicken. Flash. Mám ho. Okay. To bol ten v chickne? Áno. Ja som sa zase flashol. Dora. Ira. On je tu. Beyond, oh, what the fuck. Idem. 22 má dole. Musíte ho rozbiť. Oh boy. Oh boy, this gonna be hot. Fue. Dobra. Yeah, nice. Holy shit. Ira. No. Lucky day, gay. No da, jak to tam, tak to je jedine, čo sa dá. Čo si to... Keď mi hodil naspäť. Ja nechcem. A mohli by sme ísť nejakú to ačko teraz. Však ideme. Nejdeme, pokiaľ ide na več. Ale. Sandwich and stairs, oh, one stairs. He's camping at connector. To nebolo na schodoch. Na rebríku. Jak sa pojí na rebríku? Leather. Tam. A neviem, či tam je ešte jeden alebo. Oni zase chcú kiknúť, to je... Oni keho furt chcú kiknúť? Ich druhý. Alfa, beta. Alfa, beta. On vie, čo je to plant.
Večer je to čas. CT. Jasné, ten je hacker, ten má sere. Tá mašinka má sere. Ona vždycky vidze sú všetci. Máme love? Máme, až na posledného. A tu nemáme. Mašinka to máme. Aj na posledné. Nie som to ja. No, nechýba pár penízku do kapky. Nádhera. To je Čech? To je Slovák. Tak Slovák. Aj. To je ako? Je to game. A nediu. Zistíme to skoro v konci hry. Nevadí. Pohoda ja. Jeden je short. Niekto si to tam prišiel zrana. To áno. Dobre. Konektor, camping. A is clear. Konektor, one konektor, camping. In corner. Ty si Slovák? Pingaj, ty si Slovák? Čech. One city. Ale... Tak, ale... Sede. No tak. Ona sa ešte nezistil. No dobrý night. One short. Tak, ja sa crippling depression. Tie informácie, aký by bol retardovaný. Tuto moc nemal čo spraviť. Mhm. Tam ho campil, tam ho campil. No. Dobre, Ja to idem, ja im to idem vrátiť a ja si zveberiem PD. Ne, ja som to vy... Díky, Igor. Kúko, raz mi to... Dej to sem. Rush B. Poďte, Igor. Rush up. Ja, pať. Ok, go B. I'm watching mid. Načo watching mid? One... Rush B. Short. Yes. Watch out, short. Neznášam maši. Lol, no. Ten flex. To je jak flex dvoky. Aha. Minulé video. Nice. Somebody blocked me. Today is a lucky day. Igor, to nemáš? Nemám. Komu dám toto? Ježiš, ho si kúpil. No moje, bože. Ajdu mi. Tak, okay, chodzi. Be again. A ten oranžový alfa, beta. Ten ide, naproti nám ide. Igor, jak sa hovorí? Ja si vás prezradil, ale tak. No ja som na ten flik. Zapri ho, lebo ja ne. Kuko, snipni ho. Tu nikto není. Je. Kde? Na zistote, ne? Na šorte, ne? Už není. Je mi na pičem. Pičem. Pičem múli. Toto je kitchen, však to je nejaký obchod. Ty čo? Hacker. Ten, on ma neznáša, ten Japonec ma neznáša. Tu si ma im na... To je... Na... Jakého vlčíka tam máte, že brach? Kuko, ty si hito toho Japonca? Ne. To bolo to najhoršie. Ja som mu dal 37. Free more? Neviem na to kľúči. Free more? Ok, ja musím chodiť na vanta. Keď nedáš vanta, tak si vyrýši. Ja chodím na to Ačko stále. Ale to sú jeho secret taktiky. How to rush A only one person? How to rush A like noob? Play like Igor. Window.
Connector. One connector. Put dome squad. Bench, bench. Kde je tu bol? Ešte jeden je na fronte. Na benchi. Tuto. Hey. Sorry. Plant, plant, plant. Ty kokos, ja som aj to... Nena... Ja som... Go, go, go. Nice. Jak som najmohol hitnúť toho svojho? Rojgora. No? Je to šanca na víru. Ja som to ešte zakliknul, ale... Je to šanca na... Na video, na ktorom to úplne lavím. Nevadí. Ne som posledný, to je vždycky hlavné. Ten flex si ma chce pridať. OK. Nikto... OK, jeden mid. Moje píkové asi zostal. Easy. Nice, shit. 8 HP short. Flashback. Today is the last day. Jeden je konektor. Oh, nice. Flex. Ten na tom shorte už tam není? Asi ne. Jo, ja mám iba. Kuko, choď, to na B. Jungle? Window? Oh, no. Oh, flux. So, nice. B is really clear. Low HP, clear window. Okay. You gotta just see. Bam, konektory. Ja prichádzam. Ja, dobra. Oh, what the fuck? Dobre, last round, dobre. Jaké máš feelings? V pohode. Už máme minimálne remizu. Luke, nedrobíme AWP. Dostiel to AWP. Hu? Oranžový. Here. Výborné, mne sme ich nedrobili. I love my UMP. OK. Gude, přijdi na našu stranu. Všetko som kúpil. A iba takto tu... Iba takto tu rozhážem kaze tadze. Prečo ja nás a prehráme kolúzby. Neee. Ty? Kitchen. Wow. Please. You got him prime. Last, come on. Yeah. Nice. GG. Nice guys. GG. Oh. Okay. A toto bude všetko pre dnešné video. Dúfam, že sa vám ľúbila naša výhra. Dobre, majte sa. Čau.